Rím, január 2015. Len niekoľko metrov od námestia svätého Petra sa odohráva nezvyčajná udalosť. Konferencia zhromažďujúca reholníkov a reholníčky. Ortodoxných, protestantov, anglikánov a katolíkov. Táto konferencia sa uskutočnila v rámci roka zasveteného života, ktorý inicioval pápež František, sám pochádzajúci z rehole jezuitov. Počas týchto dní, plný stretnutí a bratského dialogu, sa učia navzájom spoznávať sa v ich rozdielnostiach a prehlbovať to, čo majú spoločné. Záväzok nasledovať Krista v osobnom a komunitnom povolaní. Matka Teresa hovorila svojim novickám, svojim mladým sestrám o službe chudobným. Hovorievala im, vaše povolanie nie je vaša práca. Vaše povolanie je patriť Kristovi. A práve táto veta, tak nepochopiteľná, ma úplne dostala. Prerazila si priamo cestu do môjho srdca a pritiahla si ma. Môžem povedať, že som sa stretol s Ježišovým pohľadom, ako by sa jeho pohľad do mňa vtlačil, jeho láska, jeho pokoj. Zjavil sa mi ako silná láska, verný, pevný ako skala. Prežila som skúsenosť byť milovaná spôsobom, ktorý naplnil moje srdce do takej miery, že až pretekalo. A vtedy som zacítila potrebu odpovedať na tento prejav lásky, ktorý ma naplnil toľkou radosťou. Keď som vstúpil do kláštora, nehľadal som nič iné, iba Boha. Pochopil som, že v mojom vnútri bola láska, ktorú mohol naplniť len vzťah s Bohom. Od počiatku kresťanstva sa muži a ženy rozhodovali zaviazať do celibátu kvôli Kristovi a evanjeliu. Žijúc v čistote, chudobe a poslušnosti. Boží dar daný zadarmo je odpovedou na osobné volanie. Zasvetený život prevzal staročiami mnoho foriem, ale najčastejšie zahrňuje tri základné prvky. Zasvetenie, poslanie a bratský a komunitný život. V tomto filme vás Network God zoberie na stretnutie zasvetených z rôznych komunít, cirkví a krajín, ktorí odpovedali na rovnaké volanie Krista opustiť všetko a nasledovať ho. V srdci Petrohradu, druhého najväčšieho mesta v Rusku s 5 miliónmi obyvateľov, bol v roku 1713 postavený pravoslavný kláštor Svätej Trojice, svätého Alexandra Nevského. Patrí medzi najočarujúcejšie a najdôležitejšie kláštory v Rusku. Dnes zhromažďuje 50 mníchov, ktorí v ňom obnovili kláštorný život po prenasledovaniach z obdobia komunizmu. Spájajú v ňom intenzívny modlitebný život a veľkú otvorenosť svetu vďaka jeho umiestneniu na konci Nevského ulice, ktorá je hlavnou ulicou Petrohradu. Je pravda, že väčšina mnišského života sa odohráva neviditeľným spôsobom, nedosiahnuteľným vonkajšiemu pohľadu. A musí to tak byť. Je to asketický život mnicha, ale je tam aj prístupná časť, pretože náš kláštor nie je ako iné. Nachádza sa totiž v centre veľkého mesta. Hovoríme, že Boh je láska. Ten, kto prebýva v láske, prebýva v Bohu.
Mnisi musia svedčiť svojimi životmi. Kláštorné spoločenstvo musí byť svedkom tejto lásky. Že je možné žiť túto lásku nie v zmysle sveta ako zábavu, ale lásku ako schopnosť obetovať svoj život pre druhých. Способность жертвовать собой ради другого человека. Вот мы тут живем. То живем на Невского улице, а это для нас тяжко. Pamätám si na jedného starého mnícha z vrchu Athos, ktorý bol u nás a na naše slova nám odpovedal. Všetko je jednoduché pre človeka, ktorý chce byť s Bohom, ktorý je priťahovaný k Bohu, ktorý túži byť s ním, bude stále s Bohom, aj keby sa ocitol v dáve ľudí na trhovisku. Stále si zachová spomienku na Boha. Preto je najpodstatnejšie mať ticho v srdci. Был покой и тишина. А днес почую мужи и жены в тихости их сердца волание Пана, аби его наследовали тем, что ему засветя свой живот. Sestra Milena je klariska, matka predstavená klaštora v Trevi v umbrijskom regióne v Taliansku. Táto kontemplatívna rehoľa bola založená v roku 1212 svätým Františkom z Assisi a svätou Klárou. Moja túžba po Bohu sa aktivovala v momente, keď som sa z oči v oči stretla s utrpením, keď jeden blízky z mojej rodiny vážne ochorel. Nel senso che un membro della mia famiglia si è ammalato. Toto utrpenie v rodine vo mne vyvolalo sériu otázok a veľmi silný smet po tom, aby som našla skalu, na ktorej by som mohla postaviť svoj dom. Mala som 16 rokov a cítila som potrebu postaviť sa na niečo pevné, trváce a spoľahlivé. Už som počula hovoriť o Pánovi, v ktorého som verila, ale cítila som v sebe ruch, ktorý ma nútil vykročiť na cestu, túžbu vyhľadať jeho tvár, a on sa mi zjavil ako mocná láska, verný, pevný, ako skala. Vtedy som zacítila potrebu odpovedať na tento prejav lásky, ktorý ma naplnil toľkou radosťou. Nie tým, že by som konala veľké veci. Na začiatku som pracovala trochu ako dobrovoľnička, chodila som na púte, robila som všetko, čo ma napadlo. A tak, s touto túžbou predo mnou a v mojom srdci, som pokračovala v tom, čo som už robila. Chodila som do školy, navštevovala som gymnázium, kde som študovala literatúru, športovala som, chodila som na klavír, žila som normálny život 18-19 ročného dievčaťa. Ale v mojom srdci som mala veľkú túžbu. Túžbu nájsť môj spôsob žiť ako Kristus. Milovať tak, ako miloval On, až do úplného sebadarovania. A keď som stretla tieto sestry, klarisky, zistila som, že spôsob ich totálneho sebadarovania bolo presne to, čo som hľadala. A v ten deň som si pomyslela, podobajú sa na korene stromu, tú časť, ktorá je skrytá, ktorá pracuje nenápadne, ktorá drží strom, ktorá ho vyživuje.
che fanno un lavoro non appariscente, che l'albero si sostiene e che tutto l'albero si nutre. Nie utiekla som od manželstva. Myslím, že by som mala krásnu rodinu, deti, ale je to veľmi tajomné. Bola som zapálená pre Boha. V reformovaných cirkvách a v anglikánskom spoločenstve povolanie k rehoľnému životu bolo ohodnotené v polovici 19. storočia. Sestra Benedikta je členkou komunity diakoniek z Roji, ktorá zhromažďuje rehoľničky z rôznych protestantských cirkví. Táto komunita vznikla v Paríži v roku 1841 po stretnutí budúcej zakladateľky Caroline Malveza a pastora Antoine Vermeil. V podstate Luther a Calvin kladli veľký dôraz na manželský život. Asi 98% z našich pastorov sú zosobášení. A tak v našich stredoch, v našich cirkvách, bol rehoľný život považovaný za útek z manželského života a istú nepotrebnosť. Po väčšine európskych krajín v polovici 19. storočia sa udial istý pohyb, trochu ako neskôr charizmatický pohyb, kde vo všetkých protestantských krajinách, vrátane Francúzska, ženy mali túžbu, keď videli katolícke sestry. Ale my tiež máme túto túžbu sa zasvetiť radikálne Bohu, bez toho, aby sme odsunuli rodiny, páry, ktoré sa rozhodli pre rodinný život, a máme túto túžbu dať sa chudobným, dať sami seba Bohu intenzívne. Otec Arno Bunesi je kňazom komunity Šmenev, kde je v súčasnosti medzinárodným zodpovedným za mládež. Táto katolická komunita s ekumenickým povolaním, ktorá bola založená v roku 1973, zhromažďuje zasvetených, mužov a ženy, ako aj manželské páry a rodiny. Narodil som sa a vyrástal som na predmestí Paríža. Mal som veľmi šťastné detstvo v rodine, kde sme spolu dobre vychádzali. Keď som dospieval, môj starší brat sa obratil. V jeho živote sa mu veľmi darilo a jedného dňa prišiel domov a povedal: keby ste vedeli, ako vás Boh miluje, plakali by ste od radosti. Tieto jeho slova nás nenechali ľahostajnými, a hlavne mňa. A tak som s ním chodil na mariánske miesta a objavil som vieru. V 16 rokoch Arno prijíma krst. Jeho roky štúdia v Paríži a neskôr v Grenobli sú poznačené duchovnými skúsenosťami, ktoré mu pomáhajú rásť Božej láske. Na jednej strane bola celá táto realita a na druhej strane realita môjho mladického života. V lete napríklad to boli pre mňa 2 mesiace prežité s mojimi priateľmi v Baskickom zálive. Poznal som všetky nočné podniky, každý večer sme šli do nočného baru až do 4. rána. Celý deň sme surfovali. Trochu ako keby sa stretli dva svety, ktoré boli od seba vzdialené. Túžba po zasvetenom živote vo mne rástli, ale zároveň som si hovoril: túto otázku odložím na neskôr, keď doštudujem. Počas štúdií som napriek tomu absolvoval jeden víkend v opatstve od komp. Na tomto víkende jeden kňaz komentoval Janove evanjelium o zázračnom rybolove. Počas tohto rybolovu Jan hovorí Petrovi: to je pán. A Peter neváha a skáče do vody. Ten kňaz to okomentoval takto. A Peter si nepovedal:
Počkaj, to nie je isté. Priblížime sa k brehu, aby sme videli, či je to naozaj on. Nie, on skočil do vody. Ďalej hovoril. Sú mladí, ktorí si kladú otázku povolania, kladú si dôležité životné otázky, ale hovoria si. Možno je dobre prežiť nejakú skúsenosť v zahraničí. A ja som mal práve o rok neskôr vycestovať do USA. Možno je dobre skúsiť chodiť s nejakým dievčaťom a pritom možno je to otázka ich povolania, ale oni sa nezastavia, aby sa nad ňou zamysleli. A tak, keď kňaz komentoval toto evanjelium, vo mne to vrelo. Skutočne, pretože všetky tieto otázky sa ma dotýkali. Mal som chuť urobiť, ako Peter skočí do vody. Išiel som sa porozprávať s jedným kňazom. Počas tohto víkendu som sa rozhodol, že pôjdem na formáciu s komunitou Šemanev. Bolo to pre mňa ako skočiť do vody. Bola to obrovská radosť povedať áno pánovi. Konečne som ho mohol nasledovať, ako som potom túžil. Otvorilo to vo mne obrovský priestor, ktorý bol dovtedy zatvorený. On m'avait dit que parce que vous n'avez pas joué depuis longtemps. On m'avait dit que les fois d'avant vous avez gagné. Myslím, že pán do mňa vložil veľkú radosť zo stretnutia s inými a hlavne s tými, ktorí nepoznajú pána. Myslím, že je to spojené s príbehom môjho obratenia. Veľmi ma priťahujú ľudia, ktorí sú ďaleko od Boha. Za každým mám z toho veľkú radosť, keď idem za niekým, kto nepozná Boha, aby som mu povedal, ako ho Boh miluje. Tak, ako to bolo povedané mne. Ako mu môže úplne dôverovať a nikdy to neoľutuje. Moja druhá veľká radosť v mojej misii je zhromažďovať ľudí. Vo Svätej omši mám veľmi rád, keď na začiatku hovoríme Pán s vami. Keď robíme toto gesto, keď sme všetci zhromaždení okolo Pána v Jeho prítomnosti. Je to niečo, čo bolo v srdci môjho povolania do rehole, zakúšať. A keď som bol mladý, modliť sa s viacerými pozeraním na Pána. Hovoril som si, aká radosť byť spoločne pred našim Bohom. To, čo sa ma zvlášť dotklo, keď som spoznala Clarisky, bol ten skrytý život, čo z nás robí časť cirkvi, ktorá zostáva v pozadí. Alebo ak by sme to porovnali s Mojžišom a Jozuem, ktorý bojuje s Amalekom v údolí, my sme tá časť, ktorá zostáva na vrchu s rukami zdvihnutými, zatiaľ kým ostatní bojujú v prvej línii. A tiež fakt, že ich obeta je taká verná, že od roku 1200, odkedy boli založené Klárou a Františkom z Assisi, nebol ani jeden deň, aby sa ich každodenná modlitba zastavila. A nezastavuje sa nikdy. Ani v pondelok, ani v útorok, ani na Vianoce, ani na Veľkú noc, ani 15. augusta. Mala som pocit, že tento rytmus hovoril naozaj niečo o vernosti Božej lásky k nám. Práve s touto nezištnosťou, s ktorou rozsievame, dávame život, obetujeme sa, ale nevieme nikdy, ako si Pán použije našu obetu, kde nechá zakvitnúť zrniečko dobra. Nie je na nás, aby sme to videli, ale skôr, aby sme spolupracovali na zrodenie čoho nového. V tejto skrytej, vernej nezištnosti som našla môj spôsob milovania, ako miloval Kristus, až do úplného sebadarovania. Nemôžeme sa skryť do našich cieľ. Dnes nemôžeme zatvoriť kláštor o 8. večer. Kláštor je otvorený od 6. hodiny rána
až do 23. hodiny. Ľudia k nám prichádzajú a my ich prijímame s otvoreným náručím. To, čo chceme, je, aby sa vrátili k Bohu, aby znovu objavili vieru v Krista a nakoniec, aby našli samých seba, zvnútra a nielen zvonku, ako keď sa pozeráme do zrkadla. Cirkevní otcovia často porovnávajú tento kláštorný život s morom, ktorý je plný kameňov. Každý z kameňov má iný tvar, ale postupne vody a vlny leštia každý kameň, ktorý potom nájde svoje miesto. Tak mnisi, ktorí žijú spolu v kláštore, sa obrusujú. Niekedy sa zrania a každý sa formuje a rastie v dokonalosti. El elemento, direi, che può unire. Prvok, ktorý môže spájať zasvetenie a misiu, je bratský život v spoločenstve. Bratský život, ktorý musí byť predovšetkým ľudský a poľudšťujúci. Život, ktorý nás posúva, aby sme sa stali viac mužmi a viac ženami. Pretože ak nie sme mužmi a ženami, nemôžeme byť ani bratmi a sestrami. Po druhé, bratský život, ktorý sa rodí z hlbokej viery v Božie otcovstvo. Svätý František z Assisi by povedal, Pán mi dal bratov, teda nevybral som si ich, ale je to Boží dar. A pretože je to Boží dar, musím ho jednoducho prijať. Prijať ho taký, aký mi ho dáva, a nie taký, aký by som chcel, aby bol. Non come io vorrei che fosse. Komunitný život je samozrejme veľmi silný čas. Prežíva sa v komunitnom spoločenstve, ktoré sa hľadá, ale aj v samote, ktoré je nevyhnutné v spoločenstve, aby sa dobre zakorenilo to, byť jedným, počúvaním Božieho slova v Lexio Divina, buď samostatne, alebo v skupine. Je to komunitný život, ktorý je ľudský, bratský, radostný. Niekedy sa smejeme, oslavujeme, vieme sa radovať, ako v našej komunite, tak určite aj v iných spoločenstvách. Nenudíme sa, sme plní života. Ale to len odráža to, čo sme zažili v našom osobnom vzťahu s Kristom o samote. A potom sme tiež ženami cirkvi. Pravidelne prežívame večeru Pánovu jeden alebo dvakrát do týždňa v našich domoch. Je to veľmi dôležitý čas, pred ktorým môžeme poprosiť o odpustenie sestru, ak sme s ňou, tak ako inde, prišli do konfliktu. Večera Pánova je silný čas, kde sa znovu nastavíme pred Bohom a s našimi sestrami a s ľuďmi, ktorí sa môžu k nám pripojiť. Peut-être tout particulièrement ce qui est c'est qui to, ma obohacuje v tomto reholnom povolaní, aby som patrila Kristovi, aby som mohla žiť tento výnimočný vzťah s Kristom, je paradoxne fakt, že žijeme s rodinami.
de vivre avec les familles. Pretože keď vidím rodiny, rodiny, ktoré dávajú svoj život, rodiny, ktoré žijú naplno misiu, musím si povedať, nie je nejaký rozdiel v radikálnosti nášho povolania. Všetci sme radikálne povolaní nasledovať Krista. Zároveň práve keď sa pozerám na manželské páry a ich rodiny, hovorím si, dávajú sa misií pre cirkev, ale zároveň sú stále so svojimi deťmi. Pracujú pre svoje deti, pracujú so svojimi deťmi, oddychujú so svojimi deťmi, musia si nájsť osobitný čas pre rodinu, pre svoj manželský pár, pre svoje deti, osobitne pre každé z ich detí. A toto všetko ma privádza k môjmu osobnému povolaniu a hovorím si, takto by som mala žiť môj život s Kristom. Takto by som mala byť k dispozícii Kristovi. Môj život zasvetenej celibátničky netrvá od 8. do 20. hodiny, ale celý čas. V konštitúciách komunity Šemanev je jedna veta, ktorá sa mi zvlášť páči. Hoci na začiatku ma veľmi prekvapila a zaskočila. Táto veta hovorí, nemôžeme sa usadiť v komunitnom živote. Hovorím si, je to pravda, usadiť sa môžem len v Kristovi. A možno práve to je výzva. Neusadiť sa v komunite Šemanev znamená to usadiť sa iba ak v Kristovi. Nezakoreniť sa v ničom inom, iba v Kristovi. Je potrebné to dobre pochopiť, pretože byť pripravený nasledovať Krista znamená byť pripravený odísť, pohnúť sa, byť pripravený na zmeny. Inokedy to môže znamenať práve zostať, byť verný na mieste, kde som, možno skrytý, možno vystavený. Všetko je možné, ale všetko je možné, pretože som pripútaný ku Kristovi. Som v ňom zakorenený. Slovo na mesiac je v liste svätého Pavla Efezanom, kapitola 1, verše 3 až 6. Nech je zvelebený Boh a Otec nášho Pána Ježiša Krista. Veď v ňom si nás ešte pred stvorením sveta vyvolil, aby sme boli pred jeho tvárou svätí a nepoškvrnení v láske. On nás podľa dobrotivého rozhodnutia svojej vôle predurčil na chválu a slávu jeho milosti, ktorou nás obdaroval v milovanom synovi. Duchu Svätý, vzdávame Ti vďaky za dar zasveteného života a za všetkých tých, ktorí v každej z našich cirkví odpovedali na výzvu nasledovať Krista. S pápežom Františkom ťa prosíme, vzbuď v nich blahoslavenstvo chudobných, aby kráčali na ceste do kráľovstva. Daj im srdce utechy, aby mohli utierať slzy najmenším. Uč ich moci nežnosti, aby v nich žiarila veľkosť Krista.